Správy televízie Severka. Steny Žilinskej synagógy v útorok síce len na jeden deň doplnili fotografie, pri ktorých nejedného zamrazí. Spoločnou témou je utrpenie židovského národa. Autorom fotografií je Jindřich Bauxmann. Jeho otec bol väznený v Terezíne a v Auschwitz-Birkenau. S bolesťou, utrpením a nespravodlivosťou sa dá si len ťažko vyrovnať. 62-ročný fotograf vytvoril svoje diela počas minulého ročníku pochodu s názvom Po stopách hrdinov, ktorý kopíroval trasu dvoch slovenských židov, ktorým sa podarilo utiecť z koncentračného tábora, Alfreda Wetzlera a Rudolfa Vrby. Samotná výstava bola v Žiline len jeden deň. Organizátori však hovoria o tom, že by sa na Slovensko mohla ešte vrátiť. A my jsme se rozhodli, že ty jeho fotografie nejenom tady vystavíme dnes v Žilině, ale že z nich uděláme putovní výstavu, která by měla snad už brzy navštívit české, moravské, snad i slovenské školy, aby se žáci těchto škol seznámili s celým příběhem Vrby a Wetzlera. A budeme přemýšlet nad tím, jak tu výstavu dostat mezi veřejnost, jak ji dostat do škol, jak ji zpropagovat a prostě jak to zmanežovat tak, aby se dostala mezi lidi. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.